Tak, žehnám vás mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Za nami vidno chrám a nápis Isus Christos Nika. I-S, je to grécky nápis, I-S znamená Isus, to znamená Ježiš, I-S, prvé a posledné písmeno, v tomto prípade aj druhé. A na druhej strane je HS, grécke H, ek, X, X a S znovu. HS znamená Christos, znamená Isus Christos, Ježiš Kristus. Tie vlnovky na vrchu, ktoré tam môžete vidieť, znamenajú, že je to skratka. Tak sa to aj v knižkách píše, niekedy bola vraj úplne veľmi drahý papier, tak robili tie slova, ktoré sa veľa užívali, dávali skratky. Spodné slovo naopak žiadnu vlnovku nad písmenami nemá, lebo je to neskrátené slovo Nika. Isus Christos Nika. Ježiš Kristus víťazí. A keď východní kňazi žehnajú, lebo tam kto si mal problém s mojim žehnaním, tak aby som vám vysvetlil, keď východní kňazi žehnajú, tak majú v ruke všetky tie písmena. Isus Christos. I S H X, OK, X a znovu S. Znovu S. S, takto alebo takto, mierne S. Čiže Isus Christos Nika. S týmto by mali východní kňazi žehnať mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Teda žehnáme Ježiš Kristus sám žehná skrze ruku kňaza. Tu vám ukážem obrázok schematicky, ako sú tie, ako tvoria teda tie písmena. Ja som sa to učil asi 2 týždne, kým som sa to naučil. Takto dať ruku pekne, aj bolo všetko. I, S, H, S. Isus Christos. Niektorí majú možno aj problém, vôbec nemôžu tak ohnúť prsty. Alebo niekedy iba jednoducho Isus Christos. Že I a S. Isus Christos. Ale ja už som zvyknutý takto. Isus Christos. Vieme, že existuje iný znak. Diablov znak. Bože chráň, že by som také, čo si mal v úmysle, alebo čo si také, tak pozor na osočovanie. Bol tam síce otáznik, ale treba uvažovať nad takým pustiť, čo si také hneď do eteru. Východná cirkev sa žehná, to patrí ešte tiež, teda všetci ľudia. Sú tri osoby v Bohu. Otec, Syn a Duch Svätý. A keďže tie tri osoby sú jeden Boh, tak sa dávajú prsty spolu. V Ježišovi Kristovi sú dve prirodzenosti. Božská a ľudská. Ale tie dve prirodzenosti sú spojené skrze osobu. Je tam iba jedna osoba, preto tieto prsty sa dávajú spolu. Čiže takto východná cirkev sa žehná a v jednej ruke sú najzákladnejšie pravdy našej viery. Tak nech vás Pán žehná. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen.